Práve na sviatok 17. novembra po dohode v mikroregióne Klakovská dolina zorganizovali v Hrabičove poslednú tohtoročnú akciu Jednoty dôchodcov Slovenska. S predsedom mikroregiónu Klakovskej doliny s pánom Tomášom, ako aj so starostami a so starostkou sme sa dohodli, že by sme na tomto podujatí uviedli aj druhé vydanie Klakovskej doliny, a to k tej knihy, ktorú vydal pán spisovateľ, pán Bielik. Toto bolo vzácne, lebo Jednota dôchodcov Slovenska celého mikroregiónu Klakovskej doliny je súčasťou aj tejto knihy. Plne nabitý kultúrny dom Hrabičové hostil nielen dôchodcov z jednotlivých združení od Žarnovice až po Kľak a ich starostov, ale aj práve tých, ktorí sa podielali na vydaní tejto rozšírenej a doplnenej monografie, samozrejme na čele s jej autorom, doktorom Miroslavom Bielikom. Tie údaje, tie skutočnosti, ktoré sú overené, ktoré sú tak povediac nemenné, reálie, prírodné, ostali. Na to sme naviazali novými faktami, ktoré za tých 10 rokov z hľadiska napríklad rozvoja obcí sa stali. Nové bytovky, skrátka nová infraštruktúra, nové osobnosti, plus nové zistenia, o čom sme nevedeli pred 10 rokmi. Ako príklad uvádzam Rudolf Geschwind. Áno, bola nejaká zmienka, ale nevedeli sme dostatočné množstvo informácií. Takisto na novo sa rozširuje výskum v súvislosti s lokalitou tetradimitu alebo s inými prírodnými hodnotami tohto regiónu. Čiže áno, sú tu nové veci, nový výskum, potvrdenie istých skutočností, ale súčasne je to naznačenie, že ešte nie je všetko dopovedané. Ešte sa určite v archíve nájdu údaje, ktoré budú lokalizovať napríklad oblasť protitureckých zápasov. Je známa bitka pri Žarnovici v roku 1664, kde bola turecká vojska porazená. Ale nie je ešte dostatočne zmapované všetko, čo s tým obdobím súvisí. Krstnými otcami sa stali Peter Černek z Banskobystrického samosprávneho kraja a poslanec a bývalý hovorca štátnych lesov pán Peter Gogoľa, ktorí pokrstili novú publikáciu Vodou z miestnej studničky. To ale nebolo všetko. Prítomní si pripomenuli aj iné významné výročie pre Kľakovskú dolinu. 50. výročie od zrušenia lesnej železničky Žarnovica Pavlova Lúčka Megová a 10. výročie od otvorenia naučného chodníka po stopách lesnej železničky. No, vlastne mňa ako vtedajšieho riaditeľa lesného závodu v Žarnovici oslovili bývalí starostovia, alebo vtedajší starostovia, najmä teda pán Jan Repiský z Hrabičova, že plánujú vybudovať naučný chodník po stopách lesnej železničky a pri tej príležitosti, že by bolo veľmi dobré aj obnoviť teda nejaké stanice alebo minimálne depo na Pilke. Tá myšlienka, nakoľko som rodák zo Župkova z Klakovskej doliny, ma veľmi oslovila a ako riaditeľ teda vyššieho lesného závodu som požiadal o spoluprácu generálne riaditeľstvo, a konkrétne pána Mičovského a Peťa Gogolu, terajšieho hovorcu, ktorí sa rovnako nadchli touto myšlienkou, pretože Janko Mičovský je aj spoluautor alebo nositeľ myšlienky Vidrovskej doline na Čiernom Balogu. Pri tejto príležitosti na štvrtkovom podujatí boli udelené pamätné listy pozvaným hosťom a pre domácich dôchodcov z jednotlivých obcí bola pripravená tombola a vedomostná súťaž. Pre pobavenie si navzájom zaspievali zase miestne súbory, ale zaspievali a zarecitovali aj žiaci základnej školy v Župkove. No a my sme z tejto akcie pre vás do ďalšieho vysielania pripravili tradične zo strih toho najzaujímavejšieho z tohto dňa.